pomaličky, pomaly. Dobre, takže naozaj dajte si prosím, moment ešte nepridávame, dajte si okuliare, kto chcete, lebo stane možno niečo aj bude prskať. Plamene nelietajú, to sem tam, takže opatrne, Maroš, daj si dobrú ochranu na ruku a poďme na to. Ja som vás varoval v tom prvom rade všetkých, preto som hovoril, že vytvorte väčší polkruh. Skutočne, počujete, naozaj dovedeme sa, nepotrebujem, aby niekto dostal sviečkou do oka, že mu naozaj vyletí cez bok do sania. Takže trošku ďalej a urobíme tu taký polkruh, aby všetci videli, nie ste tu len prvý 18, ale za vami je 292 ďalších ľudí, čiže trošku sa rozostúpte a uvidíte všetci naozaj. Ďakujem pekne. 126,8. Výborne. Sprinterské gumy, buzier.